Ti Bože, Pane svetov, že sme z tvojej širosti prijal to víno. Obetujeme teba ako podviniča práce ľudských rúk, aby sa nám stal duchovným Zdravím. Chceš ešte povedať? Ale seriózne, bo fakt ticho. Chcete dať povedať do videa? Povedz si, nebudeš taký. Upotajte ďalších putníkov možných. Krásna cesta do Čebete si kolena. Nie, Kde si ma to učil? nie, jasné. Grécko-katolícky chrámový zbor z Čemerného. Práve sme dorazili do Levoče, z púte, ktorá sa ťahala až od Košíc až do Levoču. Je to okolo tých 90 km, putovali sme 2 dni. Chcel by som to nejak opísať, takže bolo to super, každému by som to vrelo odporučil. Je to cesta plná, je to jednoducho super, neviem to takto opísať, je to ťažké, takže každý by to mal skúsiť na vlastnej koži. A týmto by som vás chcel samozrejme pozvať na ďalší ročník a ja vám ručím za to, že keď prídete tu na túto horu, môžete sa pozrieť, je tu super atmosféra samozrejme, takže keď prídete na túto horu, ja vám zaručujem, že túto púť vôbec neodľutujete a bude to po vás skvelý pocit, ktorý vás môže naplniť vierou a dodá vám mnoho síl. Takže ďakujem za pozornosť a vidíme sa v Levoči v roku 2015. Čakám vás. Ja k tomu dodám len toľko, že bolo to dosť super.